Žihadlo z vás urobí lepšieho človeka. V nemeckej väznici v Severnom Poríni, Vestfálsku, už pol roka skúšajú zaujímavý prevýchovný experiment. Odsúdení sa zapojili do včelárskeho projektu, ktorého cieľom je zmysluplne tráviť čas za mrežami. Väzni vyrábajú úle, prikrmujú včely, zbierajú med, opravujú medomety. Riaditeľ väznice k projektu uviedol, citujem, kto pracuje so včelami, musí dodržiavať pravidlá. Inak nasleduje okamžitý trest, chyba, bodnutie a potom bolesť. V reálnom živote to tiež tak funguje. Pravdou je, že väzni pracujúci so včelami sú časom oveľa krotkejší. Že vraj Kočner je dosť poštípaný. Ja si ich tak predstavujem v tých včelárskych kuklách teraz, že zasadá vláda. A ako združenie včelárov. S tými sieťkami. S tými sieťkami. Alebo si predstavte, že miestny rozhlas hlási vo včelárstve Leopoldov. Povedzme, áno, tam veľa včelárov. Včelárstvo Leopoldov. Včelár Fico na vrátnicu, včelár Bašternák vám doniesol vlastnoručne vyrobené rámiky na plasty. To je bolo pekné, nie? Alebože včelár Kaliňák, kuriér priniesol matku z Emirátov pre vaše včely. Úle z Vietnamu. To by sa mi páčilo. Táto. Včelári majú držať spolu. Alebo by bolo hlasenie včelári do úlov.